počúvaj, akože... No ja mám cez prázdny posadiť uho, nejdem. No tak nie. Nikdy iný účel nedáva cez prázdny posadiť uho, len vy. Nechápem prečo. Nehovor, kedy som vám dala tú domácu uho. A na piatok, kedy boli prázdniny. No a čo, Bože? No a... No čo, dobrý prístup. A tak si mi mohol to poslať v útorok. Boli prázdniny, piatok boli prázdniny. Ale v útorok si mi to teraz mohol poslať. Dobre. Tak ako keď ste mi dali včera už 5, tak vám to tam poslal, že nejdem. Dobre, ako chcete, neposielajte. A ja vám za všetko budem dávať známky. Pre mňa, pre mňa. Dobre, počúvajte. A zatiaľ sme prebrali maturitnú tému housing. Maturitnú tému 13 Men and Society ste už mali najmenej 3 týždne, najmenej. To je posielali. To sa posielal, to posielal každý. No tieto dve peťky to prišlo potom z čoho? Ja neviem, kto to je. Jediný, ktorý mi poslal, bol... Povedala som vám, aby ste robili pamäťovú mapu za... No a to sme vám poslali, to som vám v zošite napísané, poslal vám to znova? Poslal, ale je toho veľmi málo. Ako no, ale co? Vôbec nechce vám vypísať to z toho, z tých strán, že vám odpustili, a to som vám poslal. Napísané v zošite, nechápem, že vám ty mierite, absolútne. Ale, ako málo. Ale pozri, ako čo, málo. Čo sa ako málo, to mám všetko z toho vypísané. Na skaty ako verejné hajzlo. Bude, lebo tak to nechápe niečo, fakt. Budeme o tom ešte. Áno, budeme o tom hovoriť, tak to si píšte, že sa budeme ešte o tom hovoriť. Neposlal. Ako neposlal? Bože môj. Keby si mohol šerovať tvoju obrazovku, hej, tvoju obrazovku, tak by si zistil, že ako málo máš to. No. Ako málo, vypísal som všetko, čo ste tam chceli a to je málo. Aha, to som si mal ešte na internet. Teda ako? To nervy.